Počas prázdnin nelenošili ani na dvojke, dá sa povedať, že majú za sebou dva rušné mesiace. Veď malovali triedy, doplňali nové podlahy, nábytok, audiotechniku, nové tabule, na schody lepili anglické slovička. V telocvični vymieniali radiátory za väčšie, aby zvýšili teplotu počas zimy a celú ju na novo vymalovali. Samozrejme, upravili aj okolie, či už je to basketbalové ihrisko alebo nový projekt školskej záhradky. Škola sa dôkladne pripravila aj na vyučovanie. V tomto školskom roku otvárame 4 prvácke triedy, kde sadne do lavíc 85 nových prváčikov. Jedna z týchto tried je tzv. Jazyková. Dnes sa budú detičky učiť angličtinu metódou Jolly Phonics, ktorá sa nám veľmi osvedčila. Jedna trieda bude s prvkami Montessori a dve tzv. Bežné triedy. Všetky triedy sú pekne čerstvo vymaľované, podnetne zariadené, aby sa v nich detičky príjemne cítili. Ale aj ostatné triedy prvého stupňa sú vybavené digitálnym zariadením s počítačmi, dataprojektormi a s možnosťou internetového pripojenia, čím vieme proste zabezpečiť moderné vzdelávanie súčasnosti. V triede druhého ročníka sa bude tiež pokračovať metódou Common a Script, čo je vlastne nespojité písmo, ktoré je už schválené aj ministerstvom školstva a tiež veľmi sa s touto metódou dobre pracuje. V triedach sme zastihli pani učiteľky, ktoré v čerstvo vymalovaných triedach lepili jesenú výzdobu na okná. Pripravovali nové učebné pomôcky, nástenky, to všetko si však ešte predtým pripravovali doma a často im pritom pomáhali aj ďalší členovia rodiny. Na žiakov čakajú okrem peknej výzdoby aj na poličke poukladané poháre, na ktoré už tento týždeň pribudnú nálepky s ich menami. V tejto triede od prvého ročníka prebieha taký program Zdravý úsmev. Deťurence sa učia, ako sa starať o chrúb, že to je teda veľmi dôležité aj pre ich život, aj pre ich budúcnosť. No a tieto poháriky tu majú preto, pretože deti majú v školskom klube deti kefky a umývajú si vždy po obede, si umývajú zúbky a tým pádom to využívajú tieto poháriky na to. Tešíte sa už na svojich žiakov? Ja sa teším veľmi. Ja mám svoju prácu veľmi rada a rada aj vystrihujem, pripravujem, učím. Veľmi sa už teším na nich. V druhom ročníku sme si vyskúšali novú tabulu s kriedami, z ktorých sa nepráši, kým pani učiteľka pripravovala nové, ešte nepopísané žiacke knižky. Kde žiaci známky dostávať určite nebudú, sú záujmové krúžky. Od septembra ich má škola pripravených množstvo, okrem toho výlety, školy v prírode a atraktívne podujatia. Žiaci sa tiež môžu pripravovať na obľúbené podujatia, ktoré sa tešia záujmu najmä zo strany rodičov. Spomeniem napríklad imatrikuláciu prvých ročníkov, tradičné vianočné trhy u nás na dvojke, alebo jarnú školičku pre predškolákov.